Ruky na kapotu. Čo máte pri sebe? Ste boli v herni teraz? Čo? Hej, čo máte? Tu je tržba? Máme pakateľa, aj s tržbou. Dobre, počkaj, páne. Všetko bude hráte na kameru. Prosím? Ja sa priznal. Priznávate sa k tej lúpeži? Jasne. Hej. Tu srdce. Kto vás bil? A prečo ho má zlomený, hovoria záchranári? V tomto momente ste obmedzení na osobnej slobode. Hej, čo mi vybrano? Dobre, ja mám sa poňať. Dajú na zónu a podlíše, urob na kroky. Dobre. Máš ešte nejakú inú stranu? Nie. Môžeš mi prejsť. Nikto ma sa odloží. Ľudia musí. Ľudia. Dobre, to sa odloží. Dobre. Dobre. Máš tu nejaký nožík alebo tri? No, tak musíme... Počkaj, ale môžete tam... Tako? Už nie je treba. Do objektu! Nepozeraj sa na stranu, brej, dostop sa, hej! Polícia! Dostop sa! Drži! Dobre, sám ešte. Pozor! Ani to okej, ja už. Nakej sa, jednu hodinu. Hej! Dobre, rozumiem. Dobre, Anko. Drž a vidí si mi von! Jeden von! Niekto v chate, nevieme, hrozí niekomu, a na si tam pomôžte, hrozí, lebo mali tu ide. Tak rovno, je niekto zranený alebo niečo? Nie, my sme tam. 196, vy idete k tej chate. Ideme k chate pomaličky, tuto s chlapcom. Porozumel. Opatrne sa len, dávajte pozor. Pravdepodobne vidíme toho chlapca, stojí na balkóne. Polícia! Po dole. Vyzývame ťa, poď von. Poď, vieš preliesť toto okno? Prelezol. Tak, aby sa ti nič nestalo. Aby si len slovo? Takni si. Láhni si na zem. Ako sme prišli. Nikde nevidím tú sekeru. Aha, tu je sekera. Mohla by som zviať radšej. Kolega, tu je sekera. A cez hrudníka preloží dlane a splácaj hrudník. Dobre. Vôbec nereaguje, absolútne. Dobre, aj počujete metronóm, hej? Áno, všetko počujem. Jo, tak to ja som sa učinil opúvať. Sanitku. Volali sme. Hej. A to kedy sa stalo teraz? Asi koľko, pol hodina? Pol hodina ani. Nožík máš nejaký pri sebe? Hej. Hej, toho pomaly vyber.
Tam hore, drž ruky. Ešte, stráca vedomie. Polícia, otvorte! Na zem! Na zem! Ruky od seba. Čo sa stalo? No nič. Prečo je priateľ bodnutý? Čo? Poďte tu sedieť. Čo sa tu stalo? Prečo tu je krv? Dobre, zmývali ste tu už? Hej, ale... Zmývali ste tu, áno? Dobre, a keď sme vás vyzývali, aby ste otvorili dvere, čo ste robili? Áno, pracovala som na to. Dobre, ale to nie je moje. To nevadí. Dobre, ide to. Pozor na pozor. Jedna noha, druhá noha. Dobre, budete chvíľko, počkaj, ešte nechám otvorené. Dobre. Držte. To nebol som dobre. Dobre. Podrobe na dýchový skúšaj v čase. 20:32. Výkon služby KDI, ja som taxi, pre všetky žiacky krajín, donikajúce vozidlo, Bajkalská, Šamorín. Vodič vozidla Toyota Corolla, odstavte vozidlo na krajnici. Zastavte vozidlo, ináč bude použitá strelná zbraň. Zastavte vozidlo. Výstup z vozidla. Na čo ste unikali? Ja som neunikal! Od Vajanského ideme za vami. 121 ste išli, cez Kolajnice, cez Vajanského. Veď ma naháňal ten debil. Pozrite, čo mi spravil s autom. Keď vás zastavuje polícia, tak by ste ma zastavili. Ale ako sa máme vidieť, že ste naozaj polícajci pre Boha? Kto by blikal asi za vami? Lebo on neblikal, keď do mňa narazil. Pán vodič, bude s vami vykonaný aj orientačný test na drogy. Užili ste nejaké omamné psychotropné látky pred jazdou alebo počas jazdy? Nie. Dobre, v poriadku. Dobre, ďakujem. Že sú pozitívni na látku amfetamín, metamfetamín. Aha, Dobre, páne, takže týmto vás vyzývam, aby ste sa podrobili toxikologickému vyšetreniu.